Ahoj, vítam ťa na mojom kanáli, moje meno je Eny, pre tých, ktorí sa ešte nepoznáme a asi nás bude viac, pretože ja viac menej pôsobím na Instagrame, nie tu, ale rozhodla som sa, že možno vám budem pridávať videjka aj sem. A to z toho dôvodu, že aby som sa tak trošku predstavila, tak veľmi veľa rokov sa venujem ženám, kráse, líčeniu, kozmetike ako takej, ale pred niekoľkými rokmi, možno nejakým sledom udalostí v mojom živote, som vytvorila program pre ženy, ktorý sa ale paradoxne vôbec netýka krásy. A je tam už teda veľmi veľa žien, za čo som vďačná, ale stále prídu nejaké otázky, že teda o čom je, ako vyzerá a tak ďalej. A ja som sa teda rozhodla, že vám tu zverejním video z jedného kvázi dňa toho programu, ktoré som ja nahrala a ktoré vám tu teda sprístupním, aby ste mali nejaký taký malý obraz, o čom to celé je. Program som vytvorila asi 2 roky dozadu, ale vznikal v podstate sledom udalostí za celý môj život, ale taký ten dospelý život možno asi 10 rokov. Každopádne program som nazvala v tú dobu, že s právom byť kráľovnou si sa narodila. A stále si za tým názvom tak trochu stojím, akurát, že už je veľmi veľa podobných názvov, tak stále uvažujem, že ako ten názov trošku pozmeniť, aby neznel moc mentorský, moc coachingovo a tak ďalej. Asi viete, čo tým myslím. Je to každopádne program, kde je mnou nahratých a takto nahovorených 30 videí, čiže 30 dní kvázi k nejakej zmene ženy ako takej. A ku každému tomu dňu som teda natočila video plus spracovala PDF materiál. Je to program, ktorý je zakupiteľný na mojej stránke, ktorú buď nájdete v profile na Instagrame, alebo vám ju dám sem aj do popisu. A každopádne je to niečo, čo si zakúpite raz a máte to doma navždy, kedykoľvek sa k videám môžete vracať, môžete ich akokoľvek používať istým tempom, ktorý potrebujete vy. Čiže nie je to, že 30 dní a vy ich musíte za 30 dní prejsť, je to úplne na vás, ako sa k tomu postavíte, koľko na to budete mať času a energie. Čo sa týka programu, je to všetko moja vlastná skúsenosť, vlastné odžité a prežité veci. A skôr taký návod, že keď sa mi dialo toto a toto, ako som tými praktickými krokmi to vedela zmeniť a zvládnuť. Niektoré veci sú náročné, ťažké, niektoré, o ktorých nehovorím bežne na Instagrame, niektoré poznáte veľa z vás. Takže ja verím tomu, že každá žena sa tam nájde, čo len v nejakej malej časti. A keď som ho na začiatku vytvárala, hovorila som si, že ak pomôže čo len jednej žene, aj tak to stalo za to. A nakoniec ich bolo cez 100 žien, takže naozaj som veľmi vďačná. Poďte si pozrieť to videjko. Ja každopádne budem asi tu aj na YouTube trošku viac veci pridávať, pretože som sa rozhodla, že teda aj keď je Instagram moja hlavná platforma a takisto aj Hero, kde môžeš takisto sa prihlásiť na odber a tam dávam veci trošku spirituálne a duchovné a takisto zažité mnou, ale už výber nechám na tebe, takže uži si videjko a zdravím ťa. Kráľovna moja, ahoj, vítam ťa v našom už 28. dni. Ja fakt netuším, ako toto celé stihlo vlastne ujsť a kam sme sa dostali a kam som sa ja aj vďaka tebe dostala. Ja viem, že si možno teraz povieš, že veď sa nevidíme osobne, s niektorými sa možno ani vôbec nepoznám, ale môžeš mi veriť, že tým, že tento program som pre vás vytvárala a keď som ho ako keby dávala do takej verzie, ako som si ja už predstavovala, aby som obsiahla všetky tie témy, aby som na nič nezabudla a tak ďalej, tak som to v podstate prechádzala naraz s tebou a teda stále prechádzam. A je to pre mňa taká škola aj pre mňa samú, že napriek tomu, že som si tými vecami prešla, proste roky sa menia, život sa mení, situácie sa menia a je to niečo, čo je nielenže v poriadku, ale je podľa mňa veľmi nutné si pripomínať, takže opakujem, ďakujem ti. Ďakujem, že si tu. A dnešný deň
som celý úplne zmenila, pretože možno si spomínaš, keď som na začiatku hovorila, že ja tento program, akoby na ňom pracujem naozaj zhruba 10 rokov, lebo nikdy to pre mňa nebolo v tom zmysle myšlienka, že idem urobiť program, lebo veď super, treba zarobiť, jeden deň urobím, druhý bude. Nie. Pre mňa vždy bolo dôležité to, aby keď niečo robím, tak to robím na 100% a aby to, čo zo seba odovzdám, tak naozaj malo nejaký účel, aby to teda splnilo účel, aby to hlavne pomohlo. A čo bolo pre mňa, že úplne najdôležitejšie, tak čokoľvek, čo ti chcem povedať, som ja potrebovala mať prežité. A preto celý tento program je taký autentický, preto aj tieto videá sú odo mňa z bytu, z kuchyne a nikdy nebudú robené v štúdiu, teda hovorí sa nikdy, nehovor nikdy, ale v tomto zmysle naozaj nebudú. A tak som vlastne prechádzala celý tento program, až som sa zastavila na tomto dni, ktorý bude ešte v tomto programe zahrnutý, ale prišlo mi dôležitejšie ako keby úplne spontánne rozobrať tému, ktorú chcem s tebou rozobrať dnešnom dni, takže dúfam, že ti pomôže si to uvedomiť niečo, lebo mne teda to pomohlo veľmi, odtedy sa mi oveľa ľahšie žije a teda poďme na to. Tou témou je taká myšlienka, že nie je zle. Nie je to myšlienka, pretože je to myšlienka len niektorých ľudí, je to skôr názor niektorých ľudí, s ktorým som sa stretla počas rokov a veľakrát mi bolo vytknuté, že ty nie si skutočná, že tam si iná, tu si iná, no proste tieto veci. Ale ja ti teraz niečo poviem. Byť skutočná znamená, že nech máš koľkokoľvek názorov, nech si v akejkoľvek situácii, pretože rokmi sa menia naše názory, menia sa naše postoje, zažiješ iné skúsenosti, na tú istú vec sa môžeš po mesiaci vedieť pozerať úplne inak. Proste my ľudia sa meníme, život je menný a čas proste plynie, to nie je niečo stále. To nie je, že ty sa narodíš a ty budeš mať tento mozog, tieto myšlienky, toto nastavenie, tieto názory. To nefunguje. To znamená, že ty môžeš meniť svoje názory, svoje postoje, svoje myšlienky, svoje nápady, ja neviem čokoľvek. Dôležité je, aby si v každom tom ohľade a v každej tej situácii bola autentická. Bola autentická voči ľuďom, voči sebe, voči tomu, čo predstavuješ, tomu, čo robíš, čomu sa v tej chvíli venuješ a to ťa robí skutočnou. Poviem ti sama na sebe taký príklad, že vyštudovala som právo, ktorému som sa nikdy nevenovala, napriek tomu, že ma extrémne bavilo, nikto v mojej rodine není právnik, nedostala som sa tam cez akékoľvek známosti, proste som to študovala na dennom štúdiu, pretože ma to bavilo. Keď som ale skončila školu, tak ja už som si vlastne počas gymnázia robila akreditovaný kurz v Prahe, čo sa týkalo líčenia a takéto veci. A vždy som vedela, že sa chcem venovať tej oblasti krásy a ženy. A teraz si niekto môže povedať, že dobre, že líčenie a čo má teda tento program spoločné s líčením. A to je práve to, čo chcem povedať, že ty sa môžeš venovať čomukoľvek, akejkoľvek oblasti a môže zahrňať viac aspektov. Pre mňa je a vždy bola krása v takom komplexnom ponímaní. Pre mňa to znamená byť pekná navonok, pekná vo vnútri a to podľa mňa zahrňa napríklad aj tento program, to podľa mňa zahrňa aj to líčenie, aj tá starostlivosť o seba fyzicky. To, že si dáš sprchu a že si dáš parfém, nestačí. To proste nestačí. A tak som to ako keby poňala komplexne a chcela som sa vždy venovať proste tejto oblasti. Ďalšia vec ale, čo ma vždy bavila a čo nejako tak prirodzene ako keby vzniklo zo situácie je, že som istú dobu robila manažérku mojej sestre. Robila som v banke, robila som rôzne proste práce a je absolútne normálne, že pri každej tej práci mám iný postoj, iné vyžarovanie, inak vystupujem na Instagrame, inak vystupujem na jednaní v banke, inak vystupujem pred kamerami,
proste je to normálne, ale to nie je faloš, to nie je, že nie si skutočná. A toto ťa chcem naučiť, aby si to nikdy nedala nikým nahovoriť. Je to len to, že si žena, že máš prirodzene vyvinutú intuíciu, to už sme si hovorili, a hlavne máš prirodzenú inteligenciu a je absolútne v poriadku, že nebudeš to isté, čo hovoríš na Instagrame, alebo teda to, ako sa prezentuješ, nie že čo hovoríš, ale ako sa prezentuješ, alebo akým štýlom, tak neprídem ja takto do banky a nezačnem tam rozprávať o make-upe. My ľudia vieme, kedy, kde a ako máme vystupovať. A toto je vlastne tá pointa toho byť skutočná, byť reálna, byť autentická. A tak som nejako dlho rozmýšľala nad touto témou a keďže deň 28 som mala pred rokmi už v tomto programe zhrnutý trochu inak, ale prispôsobila som to aktuálnej téme, aktuálnemu životu, životu našich sociálnych sietí a celej tejto rýchlosti. A bolo pre mňa veľmi dôležité, aby si stála za sebou, aby som ti mohla povedať, že stoj si za sebou, nech ktokoľvek, čokoľvek ti bude rozprávať, ty vieš, kto si. Ty vieš, kto si. To už sme si hovorili. A ja si to sama každý deň pripomínam, že ja viem, kto som a mne nebude nikto rozprávať, kedy ja som skutočná a nie som, pretože ja som stále skutočná. Tak, ako ma vidíte tu teraz, tak ako ma vidíte na Instagrame v storke, tak ako sa dokážem vyskákať, vytancovať proste na koncerte s gin tonikom v ruke. Nerobí to za mňa menej spirituálneho človeka, menej inteligentného človeka, menej intuitívnu ženu. Proste mám milión podôb na základe emócie, na základe situácie, niekedy doma revem, lebo mám PMS, niekedy sa proste šantím a skáčem pod pódium a je to v absolútnom poriadku. Preto chcem aj tebe v tomto 28. dni odkázať a pripomenúť ti, že si sama sebou a si tou najlepšou verziou, si presne taká, aká máš byť, presne taká, akou sa tvoja duša ešte pred narodením rozhodla, že bude. A je v úplnom poriadku, keď budeš chvíľu vážna, keď budeš chvíľu rozšantená, keď budeš plakať, keď sa budeš hystericky smiať, keď budeš nahnevaná a budeš proste zúriť, je to v poriadku. Neplácať sa v emóciách, to už vieme, nežiť v seba lútosti, ale ani nikoho nepresviečať o svojej pravde a o tom, kto si ty, pretože môžeš mať milión nálad, milión názorov, milión postojov. Veľakrát sa možno stalo aj tebe, lebo mne sa to deje, alebo teda dialo sa mi to veľakrát, že som mala zarytý názor, že toto je proste, takto si to ja myslím a môj názor sa nezmení a bla bla bla. Našťastie to bolo už pár rokov dozadu. A aj keď stále som miestami tvrdohlava, ale to sme asi všetky, ale už si ako keby uvedomujem, že názor je menný, postoj je menný a ak sa ti niekedy páčila rúžová a zrazu sa ti proste nepáči, je to v poriadku, robí to z teba menej skutočnú, menej reálnu. Ja neviem, také príklady, vieš, na takých banálnostiach, ak si kedysi mala rada zemiakový šalát a teraz sa ti proste chce vrácať z majonézy, si preto menej skutočná alebo menej reálna? Prirovnávam ti to na maličkostiach, ale určite vieš, o čom hovorím a čo tým chcem povedať. Skrátka, si reálna a skutočná vtedy, ak si v tej danej chvíli autentická. Takže ak som ja v ruke s gin tonikom na koncerte mojej sestry, vysmiatá, uplakaná od dojatia, vyspievaná a som ale autentická, tak som to stále ja. A nerobí to zo mňa menej ženu, menej človeka, menej spirituálnu dušu, nemá to s tým nič spoločné a prosím ťa, nikdy si to nedaj nahovoriť ani ty. Vždy si iba zapamätaj, aby si bola v každej situácii autentická. Tento 28. deň možno nie je nejaký siahodlhý, ale za mňa veľmi podstatný a taký akoby dôležitý odkaz to bolo pre mňa ti to povedať, pretože čím dlhšie tento program trvá, tým viac akoby žien ma oslovuje, s ktorými, nazvem to, pracujem, aj keď pre mňa to už nie je ani taká, že práca, je to niečo, čo ma fakt, že naplňa, ale stretávam sa s tým, že majú dievčatá strašný problém byť same sebou v tom zmysle, že nie, že by niečo hrali alebo neboli svoje, to nie, ale
taký ten pocit, že čo povedia ľudia, ak nechcem byť úplne konkrétna, ale čo povedia ľudia, ak použijem taký príklad, že ak napríklad robím v banke, teraz mňa tam klienti za prepážkou stretávajú a potom ma uvidia v meste piť víno. A stále si to ty? Není si o to horší pracovník? Není si o to menej skúsená? Není si o to horšia? Rob čokoľvek, čo ty chceš a potrebuješ a čo naplňa tvoju dušu a bez ohľadu na to, čo si kto bude o tom myslieť, či si ty skutočná alebo nie, to vieš iba ty. A ak to vieš ty, tak potom prečo by malo záležať na názore iných ľudí? Toto ti chcem, kráľovna moja, odozdať v tomto dni. Chcem ti poprať jeden nádherný deň, večer, týždeň, mesiac, rok, život, všetko. Neviem, kedy toto videjko pozeráš. A ja dúfam, že sa raz, dva, tri, čo skoro stretneme aj osobne. Je to taký môj veľký sen, že raz sa s vami všetkými stretnúť, aj takto z očí v oči, vystiskať sa a proste poďakovať si za tú cestu, ktorú spolu ideme. Takže posielam ti objatie a vidíme sa opäť. Ak si sa dostala až sem na záver, alebo dostal ktokoľvek to pozerá, tak mám pre teba ešte malý bonus a rozhodla som sa pridať ti na záver ešte jedno videjko, ktoré je za mňa veľmi, veľmi silné, veľmi emočné a veď uvidíš. Kráľovna moja, niekoľko dní sme sa nevideli a poviem ti tak úprimne, že už mi to trochu aj chýbalo. Predsa len tento náš kontakt je tak trochu iný, ako keď dostávaš listy, ale čo je za mňa také trochu iné a trochu intenzívnejšie je, že predsa len keď je ten list čítaný, tak to má takú trochu inú emóciu a pamätám si, keď som svoje listy dostala ja, bolo to zhruba 8 alebo 9 rokov dozadu, keď som si touto formou, čo si ty teraz pár dní prechádzala a ešte si prechádzať budeš, prešla teda ja a za mňa to malo takú intenzitu a takú... Ani to asi neviem opísať, pretože keď ti niekto číta list, a zvlášť keď to boli listy od tvojho vnútorného dieťaťa, tvojho mladšieho ja, tvojej podstaty, tak vo mne to zbudzovalo také emócie a také prevraty sa vo mne diali, že som si povedala, že chcem, aby si to zažila aj ty. A preto teda bolo pár dní, kedy si ma nevidela takto, ale iba si počula môj hlas. No a tento jeden deň bude opäť list a skôr ako sa teda k listu dostaneme, tak chcem, aby sme sa na chvíľočku videli, chcem ti povedať o tomto liste trochu viac, no a potom ti ho budem v kľude čítať. Chcem, aby si vedela o tom, že čo ma viedlo konkrétne k tomuto listu. Bolo to zhruba 10 rokov dozadu, kedy som bola na jednej takej konferencii alebo seminár, niečo tohto druhu. A v podstate išlo o podnikanie, bola to práca, ktorú som vtedy robila, bola to jedna multilevelová alebo multilevel marketingová spoločnosť, ešte dávno pred Farmasy. A tam vlastne, bola to jedna z malá spoločností, ktorá mala vlastne aj takéto networkové akcie, čiže boli rôzne semináre, knihy, CDčka, bolo to super. Už to, že potom trošku sa udiali nejaké veci, prečo som s tou firmou prestala robiť, je druhá vec, ale čo sa týkalo tohto, tak to bolo, že na naozaj úžasnej úrovni a môžem povedať, že už pred tými 10 rokmi mi to dalo taký základ tohto všetkého, čo teraz robím. No a teda bol to seminár, bolo to myslím v Budapešti, kde bolo asi 12 rečníkov a jeden z týchto rečníkov bola žena, bola to Američanka a bolo to teda také náročné, pretože ja som ich aj s mužom veľmi ako keby sledovala, boli takou inšpiráciou pre mňa, vybudovali obrovský biznis. No a mali teda dve malé deti a boli teda pozvaní ako rečníci na tento seminár. No len stalo sa to, že vlastne pár dní alebo možno týždňov, nepamätám si to presne, pred touto udalosťou, pred týmto seminárom, tejto pani, volala sa Katalin, tak jej muž umrel.
umrel na infarkt dosť mladý, mali 2 maličké deti. A ona sa rozhodla, teda všetci sme mysleli, že nakoniec ako host nepríde, samozrejme je to taká vážna a hrozná udalosť. A ona ale na ten seminár prišla a povedala, že vlastne tak veľmi si váži, že čo s tým svojím mužom vybudovali a že preto vlastne ako keby žili, že by si želal, aby tam bola. No a ona tam predniesla jednu reč. Ja túto reč mám normálne v telefóne, v iPhone, ako v diktafóne nahratú. Keďže je v angličtine, tak ja som vám ju v podstate prepísala ako list a ja budem veľmi sa modliť, že keď vám to prečítam, že nebudem plakať, aj keď emócie k nám patria, je to v poriadku. Ale pre mňa to bolo, že keby mám klobúky, tak všetky ich dám dole. Tá odvaha, sila tam vystúpiť a takúto reč dať bola, že wow. A ja ešte chcem povedať k tomu, že celý tento program, táto kráľovná, má byť nielen o tom, ako sa máš vrátiť k svojej podstate, k tomu, s čím si sa naozaj narodila, k tomu, čo ti vždy bolo dopriaté byť, k tomu, čo proste zabudáme, zakopávame. Celý tento program má byť o tom, aby si sa vrátila k svojej podstate, k svojej sebahodnote a všetky tieto veci, ktoré mne pomohli a ktoré mňa akoby prerodili. A zároveň ale určite nechcem, aby tento program vyznieval ako nejaký feministický program alebo niečo podobné, pretože je svet plný emancipovaných, sebestačných žien a ja veľmi nechcem, aby sa to obrátilo ako keby do tejto sféry, pretože ja si myslím, že žena, a teda kráľovná, je akoby obdarená, alebo už sa narodila s tým, a to je vlastne jedna z najväčších výsad, ktorú máme ako ženy, narodiť sa s tým, že nami prevládajú emócie, že rozdávame lásku a že je to niečo, za čo sa nemáme hanbiť. Ja samozrejme netvrdím, že nás muži neľúbia, že nemajú emócie, že nemajú lásku alebo že ju nevedia dať, ale možno ju nevedia prejaviť štýlom ako žena, ale je to normálne. Každý sme boli stvorení na niečo iné, na nejaký iný druh prejavu. A teda stále si myslím, že to najpodstatnejšie, čo žena dokáže, alebo čo je fakt takým našim darom a takou čerešničkou, je práve toto, sú práve naše emócie a práve to, ako veľmi vieme ľúbiť a nie len teda seba, naše deti, ale malo by to byť aj o partnerskej láske. A v tomto liste bude akoby zhrnuté ten prejav lásky voči partnerovi, voči deťom, voči rodičom, ale teda gro toho sa bude týkať tej partnerskej lásky. A kráľovné moje, poviem vám, že keď tú reč dala, celú reč plakala, ale z celej tej reči, napriek tomu, že plakala, išlo toľko pozitivity, toľko lásky, toľko pokory, toľko proste vďačnosti, že ja túto teda nahrávku mám 10 rokov uloženú a povedala som si, že raz, ak mi to bude vesmírom a všetkým dopriaté a budem sa môcť vydať, teda nielen za seba, ale za nejakého muža, tak toto položím ako gro nejakého môjho svadobného sľubu, aj keby to malo byť, že si to s tým človekom len navzájom povieme, nemusí to byť pred oltárom, ale je to za mňa veľmi silné a veľmi dôležité, aby sme vedeli aj partnerovi, alebo teda všeobecne ľuďom okolo nás prejaviť lásku aj takýmto štýlom, takýmto druhom a teda áno, mať sebahodnotu, mať sebaúctu a naučiť sa to, čo sme všetky dni programu prechádzali, ale zároveň si zachovať takú tú svoju nežnosť, jemnosť, proste to, čo nám ženám patrí. Takže asi si nachystaj vreckovky, asi sa trošku v kľude usaď a poď si vychutnať tieto slova. Ja neviem, či to vidíte, ale ja mám opäť, dievčatá, zimomriavky
a verím, že sa vám to teda bude páčiť. Bude vás čakať ešte jeden list a potom sa opäť zase takto uvidíme. A hoci sa nám program blíži ku koncu, tak určite to nie je posledný krát, čo sa vidíme. A ty vieš, že som tu kedykoľvek pre teba, takže poďme si to vychutnať. Keď niekomu hovoríte, že ho milujete, že ho máte radi, možno môžete použiť aj iné frázy. Možno frázy, ktoré budú takisto dôležité, ako keď poviete, že niekoho milujete. Odpúšťam ti. Odpúšťam ti všetko, čo si urobil, alebo čo mi urobíš. Odpúšťam ti všetky tie veci, ktorými si myslím, že si ma zranil. Odpúšťam ti tie tvrdé slova, ktoré si použil, keď si prišiel po tvrdom pracovnom dni. Odpúšťam ti tie malé chyby, ale aj tú veľkú. Odpúšťam ti aj tie chvíle, keď si nevedel, že si ma rozosmutnil. Odpúšťam ti aj vtedy, keď ty si mi mal odpustiť, pretože nikto z nás není perfektný. Keď ti hovorím, že ťa milujem, tak vravím, že sa za teba postavím. Vyčlením si pre teba môj čas, moju lásku, dlho do večera s tebou ostanem hore, aj keď ráno musím vstávať do práce. Pretože sa učíme nové obdobie nášho života, keď sa nám narodí bábätko a nespí. Postaram sa o teba. Postaram sa o teba, keď budeš chorý a budem s tebou. Budem tvojou silnou stránkou, keď ty budeš slabý. Budem tam s tebou ráno o 3:00, tak isto ako večer o 8:00. Budem tam s tebou, keď tam nikto iný nebude a budem s tebou na 100%. Postaram sa o teba, pretože mi za to stojíš. Milujem ťa a rešpektujem ťa. Rešpektujem ťa za to, aký si, a nie preto, čo si myslím, že si zaslúžiš. Rešpektujem tvoje názory. Rešpektujem tvoje vášne, tvoje nádeje a pre mňa budú tvoje vášne, ciele a názory rovnako dôležité, ako sú pre teba. Budem ťa podporovať. Milujem ťa a budem ťa podporovať. Budem ti robiť zázemie, keď ideš dopredu. Budem podporovať tvoje sny a ciele. Môžeš sa na mňa vždy spoľahnúť. Budem ťa ťahať hore a nikdy ťa nenechám spadnúť. Urobím všetko preto, aby si mal všetko, čo potrebuješ po mentálnej, fyzickej, zdravotnej aj spirituálnej stránke. Pretože budem pre teba podporou. Budem ťa ochraňovať. Ochraňovať pred bolesťou a utrpením, od zla a nepríjemností, keď je na teba niekto hnusný. Budem tu vždy pre teba. Nedovolím nikdy nikomu, aby ťa zraňoval. Vždy budeš v bezpečí v mojom náručí. Budem tvoja záchranná sieť. Budem niekým, na koho sa vždy môžeš spoľahnúť. Som ti zaviazaná. Nikdy ťa neopustím. Túto prácu urobím pre seba prioritou v živote. Pozerám na naše spoločné začiatky a nemôžem sa dočkať budúcnosti. Milujte svojich partnerov, svoje deti, svojich rodičov, svojich priateľov. Odpúšťajte im, ochraňujte ich, podporujte ich a ostaňte zaviazaní.